Ako sa zmenil tvoj život po tom, čo sme odvysielali 7. nebo s tebou? Bol to veľký skok dopredu a užil som si to, veľa ľudí ma začalo sledovať a proste snažím sa im venovať, jak sa dá. A dosť, bol to veľký rozdiel v živote. No a ty si vedel, že si niekoho vzorom? Netušil som, rozmýšľal som nad tým jeden deň a zamyslel som sa, ale nevedel som, že či je to pravda a tak ďalej. Ale vidím, že je to pravda a Ben je veľký frajer a spolu to zvládneme. Aký je to pocit, že si už taký frajer, že proste máš fanúšikov svojich a že si pre niekoho vzorom? Je to dobrý pocit, veľmi ma to tak ako keby baví a chcem ľudí hlavne na mojich videách, aby sa odreagovali, aby zabudli na svoje ťažkosti a tak ďalej, aby sa zasmiali a išli ďalej. Prečo je Mako pre teba vzorom? Lebo aj on je takže postihnutý ako ja a máme niečo tak spoločné a on ma akože motivoval, aby som to začal robiť, lebo aj on je tak, no, sme obaja postihnutí a on ma akože motivoval ma, aby som to začal, aby som na tom makal a tak. A je to asi dobrý pocit, keď ste sa takto spoznali, stretli a prežili ste veľa zábavy spolu? Je to tak, áno. Mako, čo na to hovoríš? Áno, dosť veľa zábavy. Na futbale sme boli, hej, užili sme si to. Na zmrzline však. Tak, tak. Pecka. Veľa zábavy sme prežili a určite ešte prežijeme. Ja myslím, hej.